Vítam ťa pri sledovaní ďalšieho môjho videa. V tomto videu si ukážeme taký malý trik, ktorý nám pomôže pri riešení úloh ku výpočtom obvodu, obsahu rovinných útvarov, povrchu objemu telies. Prezradím na nasledovnom príklade. Uvažujme kocku, teleso, kocka, napíšme si to. Takže uvažujeme kocku, aj si načrtneme jej obraz. Takže kocka je teleso a teraz si načrtneme obraz kocky. Takže budeme mať prednú stenu, budeme mať bočné hrany a dokončíme obrázok. Čo vieme o tomto telese? Keď si pozrieme dĺžky hrán, tak kocka má všetky hrany zhodné. Všetky hrany rovnako dlhé, teda napíšeme ku dĺžke A, ku šírke A, ku výške A. Koľko má kocka vrcholov? Poďme sa na to pozrieť pre zopakovanie, aj keď to priamo s touto úlohou súvisieť nebude. Vrcholy. Predstavíme si, že si vytvoríme model kocky. A vrcholy to budú guľôčky plastelíny. Koľko guľôčok z plastelíny budeme musieť vytvoriť? 8. To budú tieto rohy. Takže kocka má 8 vrcholov. Potom má hrany. To sú drevené špajle, ktorými pospájame plastelínové guľôčky. Poďme spočítať, koľko hrán tu máme. 1, 2, 3, 4 vzadu. Ďalšie hrany zvislé. 5, 6, 7, 8. A ešte nám ostali ako keby tieto šikmé. 9, 10, 11, 12. Takže vidíme, že kocka má 12 hrán. No má aj steny. Steny. Predstavíme si hraciu kocku, ktorú používame pri hraní spoločenských hier. Koľko bodov nám pri hode môže padnúť? 1, 2, 3, 4, 5 alebo 6 bodov. Kocka má 6 stien. A teraz sa vrátime k našej úlohe. Ja ti neprezradím dĺžku hrany kocky. Poviem, aký je jej objem. Napíšeme si objem, to je priestor, ktorý zaberá, ktorý objíma svojimi stenami. Objem, tu si môžeme dať pomôcku objem vody. Často sa s tým stretávame vo fyzike, v chémii alebo aj v bežnom živote. Prečo tú vodu spomínam? Pretože toto slovo začína písmenkom V a V je písmenko, ktorým označujeme objem. Objem kocky bude 27 cm kubických a našou úlohou bude vypočítať jej povrch. Čo je to povrch telies? Keď si to chceme priblížiť, tak povrch sú vlastne nálepky, ktorými chceme toto teleso oblepiť. Pričom tu musí byť splnená podmienka, že na každú stenu nalepíme práve jednu nálepku. Nič nechýba, nič neprečnieva. Takže, v čom spočíva to tajomstvo? Ten trik, ktorý som spomínala v úvode. Daná informácia je objem, priestor, ktorý zaberá. A ten trik spočíva v tom, že si danú informáciu hneď v tomto riadku doplním o vzorec. Aký vzorec používame pri výpočte objemu kocky? Dĺžka krát šírka krát výška.
Akým písmenkom máme pomenovanú dĺžku? Pozrieme sa do obrázka. Dĺžka je pomenovaná písmenkom A. Nasleduje krát. Akým písmenkom je pomenovaná šírka? Opäť návrat ku obrázku. A. Napíšeme krát. A akým písmenkom je pomenovaná výška? Návrat ku obrázku a vidíme, že je to písmenko A. V tomto riadku máme momentálne dve znamienka rovná sa. My si ponecháme len to hlavné. Zvyšok nám už pomohol. Takže v tejto chvíli si ponecháme túto rovnosť a to, čo máme vľavo od nej nám už pomohlo, môžeme na to v tejto chvíli zabudnúť. V modrej myštičke vidím, že 27 sa rovná číslo krát to isté číslo krát to isté číslo. Vyskúšam. 1 krát 1 krát 1 by bolo 1. No to sa 27 nerovná. Takže vyskúšame 2. 2 krát 2, 4 krát 2, 8. No ani to nám nevyšlo. Pozrieme sa na 3. 3 krát 3 je 9 krát 3 je 27. A máme to. Zistili sme, že hrana kocky, čo je vlastne úsečka, má dĺžku 3 cm. Doplníme si aj k obrázku. Máme dôležitý medzivýsledok. Poznáme dĺžku hrany kocky. No teraz sa vrhneme na výpočet povrchu. Máme vypočítať, koľko centimetrov štvorcových papiera minieme na zhotovenie všetkých nálepiek potrebných na oblepenie kocky. Dostali sme za úlohu tie nálepky vyrobiť. Všetok potrebný materiál máme k dispozícii. Pozrieme sa, koľko tých nálepiek budeme potrebovať, aký tvar budú mať a či budú zhodné alebo nebudú zhodné. Takže na oblepenie kocky potrebujeme 6 nálepiek v tvare štvorca. 6 shodných štvorcových nálepiek. Strana štvorca má dĺžku 3 cm. No, môžeme si vyznačiť aj pravý uhol. Takže na oblepenie kocky potrebujeme 6 hodných nálepiek v tvare štvorca so stranami dĺžky 3 cm. Koľko centimetrov štvorcových papiera minieme na jednu túto nálepku? No to je vlastne dĺžka krát šírka. Takže na jednu nálepku minieme 3 krát 3, 9 cm štvorcových papiera. Koľko centimetrov štvorcových papiera minieme na 6 týchto nálepiek? 6 krát 9, to sa rovná 54 cm štvorcových papiera. No my to chceme vedieť aj pekne matematicky zapísať, takže ideme na to. Povrch sa označuje písmenkom S. No a chceme vzorcom vyjadriť, že sme zhotovili 6 shodných štvorcových nálepiek. 6 krát a koľko centimetrov štvorcových papiera minieme na jednu nálepku? Dĺžka krát šírka. No a máme vzorec na výpočet povrchu kocky. Už len dosadiť požadované informácie. S je koľko centimetrov štvorcových papiera miniem na všetky nálepky spolu? Akože to v tejto chvíli ešte nevieme, takže S odpíšeme. Rovná sa 6 odpíšem krát odpíšem a vzorec odo mňa pýta, prines mi dĺžku hrany kocky. Ideme zistiť ku obrázku. Hrana kocky má dĺžku 3 cm. Napíš krát. Prines mi dĺžku hrany kocky. No to sú 3 cm. A dopočítame. Poriadok s číslami. 3 x 3 je 9, x 6 je 54. No a poriadok s jednotkami. Centimeter krát centimeter.
centimetr štvorcový. Máme to. Takže na zhotovenie všetkých 6 štvorcových nálepiek minieme 54 cm štvorcových papiera. Povrch tejto kocky je 54 cm štvorcových. A nedá mi ešte jedna vec. Lepšie sa pozrime na to, prečo je obsah štvorca 9 cm štvorcových. Takže štvorček si nakreslíme. Jeho strany majú dĺžku 3 cm a my si ho teraz rozkrájame na stĺpčeky široké 1 cm a rovnako aj riadky široké 1 cm. Takže nakoľko stĺpčekov širokých 1 cm môžeme tento štvorček rozkrájať na 3? Na koľko riadkov? Na 3. Dostávame malé štvorčeky. Aká je dĺžka strany malého štvorčeka? 1 cm, 1 cm. A štvorček, ktorého strany majú dĺžku 1 cm, sa volá 1 centimeter štvorcový. Koľko malých štvorčekov nám vytvorilo tento veľký štvorec? Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8., 9. Takže obsah tohoto veľkého žltého štvorca je 9 centimetrov štvorcových. No, úlohu sme pekne vyriešili. Dúfam, že ti to pomohlo. No a ďalšie príklady v nasledujúcich videách. Ďakujem za pozornosť. Maj sa pekne.